Rozsvička MP4. Matúš? Čo robíš, Matúš? Adam vykopával zemáky. Adam, daj nejaký shadowbox. Daj shadowbox, poď. Pozor, došiel Maťo. Uškli, dobre? Uškli. Co to je trevočky? Tak. Jdeme celý vrch. Neskúšal si. Viete, černý je vrch, ty chvíľko. Na to nezajímá, budeme tu. Ja budem, tak je to prvý díl. Aj sa budeme tu sem prúdať. Hej, kvôli tebe sa to zostavovali. Chceš ma to? Hej. Poď, pôjdeme ven, Maťo. Pôjdeme ven. Tak ťa naučíme, jak sa socializovať. On ne tu 2 mesiace ne, nikde. To nie nevyprávaj, dobre? Ty, z Gerbo. Hubová polívka, co? Čo? Hubová polívka, co? Ej, ty kokos, to bude tlačitý direkt? To bude cementársky direkt. Však máte. Adam, jaký máš na to názor? Nejdeš dom? Nejdeš dom? A ja idem na to cvičiť. Nejdeš dom? Do čo snese? Do čo bude dnes do 10. Ja sa dostanu do 7. A do 11 sa nebudu dnes celý čas. Nic, pohodiť boxu ďalej. Čau, brat. Už sme len tre, toto nebude dobré video. Normálne, to si nevíš za pánu. Ukáž, podrž to. A tréner. Máte, prosím vás, byl okno. Tak? Tak na zápas za celý tým. Boxy, go. Tak to znam to chvíli. Nebudem boxovat. Ne, dobré, však. Hop. Ešte dlhší trošku. Hop. Jeb systém, more dělej ove, kup si Jorny a nech to za to vyset buď čávo. Poté tu se celý zapal skéro, nech blant hode, přidej se k nám. Patří nám soka, buď zmrtvro, podáme si čeka, přines fundy. Dneska budem chlastat žádný techno, pojedeme hip-hop, se na disco, pojebanej po... Training number 1 done. Yep, man. Yep, done. We are going to do hands, yeah, hands. And Adam is going to do nohy. Lebo má nohy. I have big toes. Yep, dobré, Adam. Woo! Co robíš? A co to robíš takéto veci, Adam? Ja ťa nahlasím na policiu, ja ťa jebem. Ja sa bojím, on. Adam, ale tu nejsi v roboce? Jak to spravím? Ja potrebujem na jednotku. Ja to chcem na jednotku. Keď to máš na kolena? Asi áno. Neviem, necvičím nohy, nejsi ale futbalista, jak ty, Trbko. Ja to idem. Yes! Necvičila som 42 rokov. Pane, pohode, môžete ísť trošku. Vy ste jaký kokot, dovidenia. Ty si mi kúkať nemá, viď? Nie. Takto sú to robí aj nám. Si letadlo? Áno.